Komenského inštitút je snahou vytvoriť priestor pre pedagogických lídrov, pre učiteľov a učiteľky, ktorí sú naozaj schopní meniť to školstvo reálne na svojich školách, na svojich školských komunitách. A my sa snažíme vytvárať vlastne workshopy lektorov, ktorí ich môžu niekam posunúť. Máme tu 20 učiteľov, ktorí sú z celého Slovenska, z rôznych regiónov. Keď sme sa rozhodli založiť Komenského inštitút, tak tá potreba v podstate vznikla od učiteľov, ktorí nám hovorili, poďme robiť niečo, aby sme mohli v tom školstve naozaj spraviť niečo užitočné. Sú tu riaditelia, začínajúci učitelia, máme učiteľku na špeciálnej škole či na vysokej škole. Byť účastníkom Komenského inštitútu je pre mňa poprvé veľká česť a podruhé mi to spôsobuje veľkú radosť, lebo sa tu stretávame ľudia, nazvem to, rovnakého razenia. Na vzdelávaní Komenského inštitútu ma najviac inšpirujú rôzne stretnutia s rôznymi odborníkmi, s rôznymi ľuďmi z praxe. Komenského inštitút je jedna z najlepších pozitívne deviantných aktivít, ktoré som v poslednej dobe videl smerom k pedagogike a k školstvu. Páči sa mi, že títo ľudia neprichádzajú sem s tým, že dajte nám a my to možno použijeme, ale že prichádzajú s tým, že už to skúšame a už nad tým rozmýšľame a už sa sami vzdelávame. Učím približne 16 rokov a každý ten deň je úplne iný a je naplňajúci a včera sa mi veľmi páčila myšlienka, že koľko dáš, tak toľko dostaneš a pravdepodobne dávam dosť veľa, lebo mám pocit, že dostávam fakt veľa. Pre mňa je veľmi príjemné aj to, samozrejme, že od týchto ľudí sa je čo učiť. Oni majú tie konkrétne znalosti z toho, ako to teraz v tých školách beží. Ale zároveň to není len o tom, že učitelia sú tu pasívni prijímatelia, ale naopak sú tí aktívni, ktorí musia vytvárať aj mikroprojekty. Do svojho projektu som sa snažila dať veci, ktoré mi práve chýbali, že nebol na ne priestor v tom štátnom školstve a to je taká práca s osobnosťou a so svojimi osobnostnými zručnosťami a schopnosťami. Môj mikroprojekt je taká malá emocionálna výchova, kde sa rozprávame o základných emóciách, ako sú strach, hnev, radosť a smutok. Konkrétne na našej škole im chcem pomôcť k tomu, aby úspešne absolvovali praktickú časť maturity. Veľakrát sa hovorí o tom, že v škole sa stále memoruje, deti si musia písať poznámky, musia sa učiť učivo, ktoré je nezmyselné. A sú veci, ktoré možno zmeniť nevieme, ale minimálne o nich vieme veľmi hlasno hovoriť. Ale zároveň je to aj obrovský priestor, kde tá sloboda je a my môžeme ukazovať, ako učiť tak, že sa do školy tešia nielen deti, ale aj samotní učitelia a chcú tam chodiť s radosťou. Ja si všetkých učiteľov, ktorí sú v Komenskom inštitúte, veľmi vážim. Sú to učitelia, ktorí majú víziu, čo chcú a robia niečo navyše. A mnohokrát sú v školstve takíto učitelia stratení a práve tu sa snažíme ich prepájať.